Počkaj. Takže čas ľudia, vítam u ďalšieho vidíka z hry Minecraft. Dneska som tu spoločne s Aďom, alebo neboli s Tankom. Hej, on to furt opakuje, počkajte, ja sa... Áno, natáčame. Som to zistil podľa tohoto. Joj. Natáčame. Nepíše mi to tam. Koľko natáčame? 24 sekúnd. Už by sme to mohli ukončiť, už je to dlhé. Fakt, to je mega lag. Sandly! Ale prečo musím vždy vybrať toho tu? Ja mám také brutálne. Hej, a ja by som sa vás chcel spýtať, že prosím, píšte mi do komentáru, na čo je to ten odd a insekt. Ja neviem, ja som si to dal na torteru, ale mne sa to nezdá, že to akože dáva s tým akože viacej XPčok. Druh. No a čo vole, no? Nevedel na čo to je, no tak to nezaslúži. A nie, ja neviem na čo to je, ale ja zaslúžim. A keby ste sa pýtali, na čo hľadáme niečo, tak to sa nečudujte, čo? Hľadáme Blaze Rod. Ukáž knižku, to hľadáme, na čo chceme. Áno, počkajte. Aj do prdkajči. Na toto, ale nám treba, počkajte, ja to rýchlo priklikám. Treba nám presne toto. Ako sa to kraftí, vidíte. Máme 3. Toto a toto. Máme 3. Toto a toto máme. Ale nám chýba toto a toto. Fuck, mana. Čo? Lag. Fuck. Lag. Fuck. Ja idem tak, kde je viac pokešov. Ja idem Warp Centrum. A ja. Bo hneď vedľa toho je toto. Nidorino. Väčší je Nidoking, sa mi zdá. Dneska som si čo vyleveloval. Akurát tak Torteru na 1 alebo 2 levely a Vaporeona na 1 level. To je všetko. Ja to hrám, a on to začal včera hrať a... Nie, včera či prečo? Včera to začal hrať, vole, a už má 50-ku. A tak on mastil akože úplne každého, koho videl. Máme nový domček. Vodej. Fuck luck. Z koho pada, vole? Blaze Powder. Mám 23 Blaze Powderov. To je výborné. Ty kokos. Radšej budem zbierať, no, Blaze Powder, no a steak. Mňam. Dám si steak. Idem si zjesť steak. Nekopírujem steaka. Steak. Steak je dobrý. A kto to steak? YouTuber, ty si čo? Ty skadel si? Ty si prišiel? To už aj steaky sú youtuberi? Ty kokos. Nie, však normálne steak je youtuber, potom pozrite Hogiho. Dávam mu reklamu, ale to je prd, mne je to v prdeli, lebo Hogi je nice. Hogi je úplne najlepší youtuber. Blaze Rod. Mám Blaze Rod. Jej. Chod do riti. Nadzáš. A keby ste sa pýtali, na čo to potrebujeme, no tak ja vám to nepoviem. Ja vám to potom poviem, až ak to budeme mať. Ale fakt ja to nechcem povedať. A ty to nehovor tiež. Ale tak vy asi už viete, na čo to je. Ale tak to pochybujem. Ale tak, neviem, uvidím. Treba mi jeden gunpowder. A teraz z čoho bude gunpowder? Neviem. Z čoho? Aj skúsim ponitu. Aj rapidaš. Ponita. Tak no ja si dám torterku. Torterka moja milovaná. Aj do prčí aj s tou ponitou. Ale mňa sa rapidaš vôbec nepáči, ale ponita áno. Dávam bordel do čestok. Čo? Dávam bordel do čestok. Do čestok. Ty kokos, ty máš takú slovenčinu jak ja. Odeš. A teba zabijem, lebo z teba musí dať čo padnúť. Teba dám všetkým, ale nevolajte mi teraz. Ti dám nerušiť.
Peťo, Ne už. chceš minerálku? Ja dám minerálku. On mal iba jedného pokeša, to fakt. What the hell? Toto a toto zapamätaj. Ne, treba mi gunpowder. Gunpowder. Máte. No, ty kokos. Peťo, čo všetko dreuzáš? Druhu. Zo všetkého som zrobil... Zo všetkého som zrobil... Zo všetkého som zrobil čestky. Ja odkopem ti dom. A to je čarné dvere. To je čarn. Aďo je rasista. Neväčší než ty, v každom videu. Druhu. Všetci kúkajnite si prvé, druhé, tretie. Toto je tretie? No, ne, toto je štvrté. No. Najlepšie podľa mňa druhé. Tam máme mega dobré privítanie. I believe I can fly. Čo mi skúsiš viac, I believe? Lebo sa mi to nechce robiť. A pokým zapnem YouTubeko, pokým všetko na toto nasynchronizujem. Ty kokos, ja som povedal nasynchronizujem, jo. Veľké slovo. Presne tak. Ťažko sa to vyslovuje. Polyvar. Nie, polyv here. To co je za dežo? To je polyvar. Ne, to je menší vývoj polyvarka. Kurňa, no však. Ty deši dáš, Peťo. Ja tu hľadám gunpowder. Ale ja neznám, z koho to pada. Toť problém. Kto dá gunpowder? Kde je gunpowder? Keby mi takto dal gunpowder. Ešte ja si to musím zapamätať. Takže toto. A Aďo, môžem volať, áno, Aďo nevie, Aha, Škorpíno. Aďo nevie prikazy, takže sa nečudujte, keď mi to tu budem diktovať, jak nejaký čulpas, alebo deben, nové slovo pre debila, deben. To už vieme dávno. Ty druh pieseň. Samý čarách, ale ja chcem bossa čaracha. A tu je najväčší level. To je najvyššie, ten je najvyšší. Akože najväčší level. Aj do prdele, čo kde utekáš. Ty vole, ja som lemra. Ja sa neviem trafiť. No konečne. To vyžal kameň. Zažil som ho tu 5 minút. Jaký kameň? Shooter normálny. Hej. A na zdravie. To moja mamka kýchla. Skyter. Ja už to celkom ovládam. Ale prosím, už maj takého pokeša. Aspoň 6 pokešov maj. Aj keď Flareon, toho mi nepadne zase nič. Jako som si do popisku. Kurňa, ale prečo majú teraz takí všetci sklerózu, že majú iba dvoch pokešov? Skyter! Máme lapis, alebo... Aha. Hľadaj gunpowder, však ja som tu najmä 300 kamošov 300 pokešov zabil. Kamošov. Počkaj, ja to vidím videjko na 20 minút. Jak minule, 15... Hej, 15, ale fakt, ja som zrobil 22, najdlhšie videjko. Som napísal do popisku 15, fakt. A keď nečudujte sa, ja píšem úplne pod každé video ich web, lebo oni majú strašne dobrý server. Ale niekedy vám tam dám aj to, akože, čo si máte stiahnuť, že by ste mali ten Pokemine, alebo čo si máte stiahnuť na Dinocraft, alebo ja neviem na čo. A teraz ste videli lak. Máme lapis? Ne, všetko som minul. Aha, minul si, dobre. Dobre, minul si. Nechod domov, hej, ešte nechod domov, mám prekvapku potom pre tebe. Prídem domov taký barak, tuš, jak tota. Tam nič nezostane. Hej, PCčko, hej, ukážem vám mojich pokešov. A ja som, takže nečudujte sa, že tam bude strašne veľa slabých pokešov, lebo ja som strašne veľa vymeňoval.
s mojím tu kamošom, počkajte, počkajte. Nemusíte čakať, alebo neviem, uvidím. Čau. PCčko. Vidíte, aký tu mám sračov. Tedy som tu mal dobrých, keď si pozriete také prvé, druhé videjko, alebo tretie, ja neviem teraz, ale teraz som mal sráčov. A Primplapa mám, to som celkom šťastný. Najväčší level tu mám asi aj Rodactyl 342, ale on je úplne od prdeli. Dáš. Hľadám, no to ten zasraný gunpowder. Neznám, jakoho debila mi spadne. Teraz ja takého zapijem gunpowder, keby hej. Keby hej. Ja si tu kraftím. Prídem domu. Nemáme ani železo. Hele, čo som našiel, čo by som mohol hodiť a čo to si neukážem. Počkaj, ja idem v Warp centrum. Hej, do Čukaloviec. Aj také dedinka Čukalovce. Neviem, čo by som ešte mal také... Áno, ešte raz si vyhľujem, prečo nie? Áno, ešte raz si vyhľujem, prečo nie? Možno, že sa nadopujú. Rýchlo. Ešte raz si ich to je fail, ale... Konečne, ne, už sa otoč. Hej, ste takto v mešinu? Nie ste nikto v mešinu. Idem ja home. Co tu graftíš? Co máš v ruke? Knižku máš v ruke, a ja mám takú Tinker's Construct. Fakt? Co graftíš, Aďo? Tu máš. Toto. No, a môžem sa ešte spýtať niečo? Nie. Dobre. Do prdele, kde mi to zmizlo? Aha, už. A hej, ja sa ťa chcem spýtať, že na čo to mám dať? Mám to dať na... Počkajte, ale neviem. Počkajte. A prečo tu je piesok? Čo si skúšal? Ja neznám. Hunter. Mal som plný invent. Áno, tak najlepšie ho postaviť pred dvere. Takto sa po ňom šmykne. Neviem, počkajte, jak som to skúsiť. Ne, to není toto. Aha, to není hemra. Ja sa tu zase snažím vykraftiť. Aha. Kuci. Kurník, šopan, lopa. Do prčic. Hele, mám redstone o sebe. Ale mne treba tu prčicu. Kto dá gunpowder? Kto dá jeden gunpowder, za čo ja viem, dáme napríklad 50-ku. Čo ja viem. 50 monej. Ty vole. Toto asi... Som to. Čo? Nič. Čul si dačo? Ne. Dobre. A neviem, či to bude vo videu počuť, ale keď aj tak ma šľahne. Kámo, to ti dám asi niečo za 40. Ne, počkaj. Elektro. Dáš jeden gunpowder plus. Keby mi dal ten jeden gunpowder, no tak mu dám 51. A dám mu $1 ako spropitné. Sa z toho musí uživiť. Na to si nekúpil ani vyžovanú žuvačku, ale je tam. To elektro. Aj ne elektro, portni ma. Už to skoro mám. Ne, toto ne, zabr to. No. Počkajte. Peťo. Veď.
pozriem vo videu, čo ste povedali. Peťo? No? Že on się tu duszy smiechom. Ja som vykraftil zatiaľ jednu vec a kraftím. Máš to tu, to, čo som ti dal? Máš to? Čo To mám? tu, ten krump. Hej. Dobre. Neráchaj mi tu kolúcha, bo mi to vadí. Kto? Kto? Ty vole, neráchaj mi tu kolo ucha, lebo mi to vadí. Kto? Nikto. Tu máš, zeši. Ty, ak mi trúciš lopátku, no to dostaneš. Daj tú lopatu. Ja som co? Dal tú lopatu. Ešte hemru mi takú zrob. Hammer? Hej. Čakaj, dá sa. Ja si viem jak. Ja umřížam. Ja to tam... Teraz mi treba to tam zasrať blaze powder, no... Aha, už mám. A že ja som mal celú dobu. Tak, a idem to vykraftiť. Držte palce. Čakaj, kde sa to kraftí? Tu? Jo, mám to. A ja, že si mi hodil normálny. Ne, že som sa skoro pomýlil. A to nejde na toto. Nie, lebo do blbo tu dávaš. A kde to mám dať? Klikni tam normálne, tam to máš. Daj tam krump. A ja tam nechcem dať krump. No, daj tam ten... Sekeru tam daješ. Co tam daj? No? Daj to tam, dole. No, nie? Čo ja viem, nejde to. Aďo, si ma osral. A na krumpač to ide, ale ja to nechcem dať na krumpač. Na lopatu to ide. Ja to nechcem. To chcem... Čakaj, jakú máme sekeru my? Stone Battleaxe. Čakaj, toto tu je jaká? Tu je iná sekera. Ty máš útočnú sekeru. Ja som si to teraz všimol. Tam hore tretia zprava. Kde mám Tretia správa. knižku? Počkaj, ale mne treba dať čo vykraftiť. Do prčic. Pamätaj si, nepamätaj si nič. Dobre. Toto mi treba. Čakaj, kedy mi toho treba? Dodáš mi kameň. Ne. Však počkaj, ja už tu kraftiem. Ja už to tam mám. Daj mi to. Už to tam je. Kde? Tu? No, díky. Kde to dal? Ale. Je tam zlatíčka inak. Čom si tam dal zlú tyčku? Alebo. Ale ty si mi nedal to ten. Drist. Drist. Nemám. Nemám kamene. Aďo je chudobný, nemá na šúter. Daj mne, uvidíme. Však máme jeden šúter. Daj mi krump a uvidíme. Máme dve šútry. Bože, daj ten krump. Máme dve z takých šutrov. A mne treba dať čo iné. Čo mi treba? Toto mi treba. Ne, toto nie, toto je chudé. Ja My chcem toto. natáčame. Čo? My natáčame. Hej. Aha. A ty si co? nie. Prispatý? A čo mi? Kurník, no tá. Co mi treba? Záchodovú misu. Si kopnem tak do ríci so záchodovou misou. Ako počujete, ako sa tam jeho bratia chichuňajú, úplne praskajú si Ja smiechmi. to vidím stadiaľ, to ti treba. Ja už to mám, ty šulín. Hej? A nefunguje ti to, hejte. Neznám. Ty kokso si lovím bumerang. Co to sprostosť? Zakázano kvôli bugum. Mero stará. To je skoro všetko zakázané kvôli bugum. A neviem prečo keď sa to vôbec nebuguje. Jo, ideme nasrali.
Še nešmej. Tak ja nejde. Ale ja si chcem zrobiť toto. Veď sranda, ja ti potom s tým dačo zrobím. To podele. Ne, to nejde vlastne vyrobiť, čo plácam. Je lag, mega. Lag. Ne, už sa to odlaglo. Hej? Ne? To je blbý. To je moje. Vyšla som si po tebe. Oj, jaký je vtipný, jak zubata. A ja musel som to na dačo dať. Ja som to dal na krumpáč. A neviem, prečo sme to robili kamene, keď vydrží 3 sekundy. Ja kopem stony, jej! Hej, počkajte. Dešiváš. Kopem uhlia. Nie. Kopem džúru. Cigoš kope. Peťo? A kde rasista, počujete, ako mu hovorí cigoš kope. Peťo? Tu bol taký jeden medveď a zmiznul. Nebol si to ty? Ja som, vieš, grizzly. Grizzly mamut. Ja som to, ten krokodil Dandy. Peťo, za chvíľu mi tu treba utierky. Vidíte, ako sa tam jeho pretesňuje pri peženci. Jak sa to opravuje? Ja sa to opravuje krumpom. Kamene tam musíš dať. A vidíš, aký som múdry. Ne, my už to ukončíme, lebo oni už sú šibnutí, takže preto videjko sa s vami lúčime, takže čuuu! Takže sme späť, ja som to zabudol vypnúť, ale ja som to iba stopol, takže teraz sme preč.